Čaute ľudia, moje meno je Gamo a ja akorát dneska idem za Tomášom, idem asi nejaké videjko natočiť, idem teraz do Kežmarku, o 20 minút mi ide akorát autobus a momentálne ešte robím miniatúru na nové videjko, ktoré vydám teraz, takže ja vám urobím menší zostrih z cesty a uvidíme sa potom, keď budeme pri Tomášovi. Zatiaľ čaute. No, takže ľudia, už sme v Kežmarku, teraz sme pri jazierku tu a tam je už aj Tomáš dole. Už som ho aj odfotil, jak bol za braničkou a neviem, čo ešte ideme dneska robiť, boli sme umyť autičko. Čo Tomáš povieš na to? Bude pekne čisté. Ešte to má kľúče od auta, takže môžem takže zdrhnúť, kým je pri vode. No, je tu pekne. Konečne sme po škole, akože keď nemáme školu, sme sa stretli s Tomášom a neviem, čo pôjdeme ďalej robiť, možno, že natočíme nejaké videjko alebo sa pôjdeme iba voziť na autičku. Ja sa vám potom ozvem, keď bude dačo vážnejšie alebo niečo také, takže zatiaľ čaute. Doma. Boli sme s Tomášom v Poprade, boli popozerať fórum, boli sme sa najesť. A akurát idem domov z posilky pre dnešný daily vlog, tak to nazvem, že to bude daily vlog, dám mi možno, že takú sériu budem robiť, že proste kde budem chodiť, tak si zoberiem kamerku. Ale boli ma ruka z posilovania, musím si vymeniť. Ty kokos, to je riadne na bicepsi toto. Som nemusel ani cvičiť dneska biceps. Takže ľudia, ak sa toto videjko páčilo, nemôžete nechať like, odber nejaký milý komentík a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!